Popýtame sa. La máquina autista. Asi popýtame, pozrite ma, hodila. A sa mám vnúkali? V Zaňaru? To je kolikové. Čiže tým pádom moja Zuzka, ja a ty. Je to tak malo pred očami. Okuliare boli. Máme iné priory. Pane, kde ste prídu? Aby to je porozvaňoval, ďakujem pekne. Dobrý deň prajem všetkým. Prajem vám všetkým veľa zdravia v novom roku. A dovolte mi, aby som vás informoval o dvoch základných veciach, ktoré dneska boli okrem iných samozrejme na vláde prijaté. A to je návrh nových opatrení, ktoré budú platiť od 19.1. súvisiacich s nastupujúcou vlnou Omikron na Slovensku. A takisto aj o prijatí nových pravidiel pre konštitúciu verejnej minimálnej siete, ktorá vyplýva zo zákona o kategorizácii ústavnej zdravotnej starostlivosti. Takže chcel by som všetkým kolegom na vláde poďakovať za podporu týchto opatrení alebo týchto uznesení, ktoré boli jednostranne prijaté, a odovzdám slovo pánovi Mišikovi, ktorý vás bude informovať o vývoji aktuálnom situácie pandemické, takisto o nových pravidlách, ktoré budú platné, ako som povedal, 19.1. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prem. Tak aktuálne veľká časť Európy už zažíva mimoriadne vysoký rast spôsobený variantom Omikron. Ten región v okolí Slovenska zatiaľ na tento rast iba postupne nejako nabíja alebo sa blíži. Vidíme v susednom Rakúsku, že tam už výraznejšie rastú počty prípadov, ale ten najvýraznejší rast, tak znázornený tou červenou farbou, je zatiaľ ešte v západnej Európe a očakávame v najbližších dňoch a týždňoch, že tento zvýšený rast zaznamenáme aj na Slovensku. Aktuálne do tejto vlny Omikron vstupujeme s relatívne vysokou záťažou aj v nemocniciach. Stále je ešte okolo 2000 pacientov s COVID-19 v nemocniciach slovenských a až 200 pacientov na umelej plúcnej ventilácii. Nič menej ale oproti ostatným týždňom pokračuje pokles aj v počte prípadov, aj v počte hospitalizácií, čiže postupne si vytvárame nejaký priestor na zvládanie tej nadchádzajúcej vlny. Oproti tomu vrcholu, keď sa počas delta vlny prijímalo do nemocníc denne okolo 400 pacientov, aktuálne je to niečo cez 100 pacientov denne. Za tú delta vlnu celkovo slovenské nemocnice prijali a liečili okolo 25 tisíc pacientov. A za ostatný mesiac to bolo približne 5000 neočkovaných pacientov a okolo 1200 zaočkovaných pacientov. Čo sa očkovania týka, naďalej pokračuje rýchle tempo očkovania tretími booster dávkami. Minulý týždeň to bolo cez 135 tisíc ľudí, ktorí dostali túto ochranu v podobe booster dávky, a okolo 16 tisíc ľudí dostalo prvú dávku vakcíny za uplynulý týždeň. Čo znamená, že 6 z 10 dospelých ľudí na Slovensku má aspoň prvú dávku a celkovo viac ako 2,7 milióna Slovákov a Sloveniek
sú zaočkovaní. Z tých ľudí, ktorí už mohli dostať tretiu dávku alebo booster dávku nad 60 rokov, asi 76% z tých, ktorí majú na ňu nárok, ju už aj tento nárok využilo. V krátkosti ku prijatým opatreniam, ktoré boli dneska predložené a schválené na vláde. Jedná sa o jednotné celonárodné opatrenia, čiže sa ustúpilo od COVID-automatu a od jeho regionálneho princípu, a to primárne z dôvodu rýchlosti šírenia Omikron variantu a taktiež relatívne nepredvídateľnej tej situácie, že ako presne sa ten variant bude etablovať a vyvíjať na Slovensku. Čiže navrhnuté opatrenia by mali platiť od budúcej stredy s výhľadom do vrcholu, alebo teda pár týždňov za vrchol vlny Omikron, a tým pádom by mali byť čo možno najstabilnejšie tieto pravidlá. Základná myšlienka je, že všetky školy, reštaurácie, prevádzky, služby, hromadné podujatia ostávajú otvorené, samozrejme s nejakými protiepidemiologickými opatreniami, aby nedošlo k veľkým superšíriteľským opatreniam. Na druhej strane, aby sa v čo možno najväčšej miere umožnil spoločenský, hospodársky a sociálny život. Drobné zmeny nastali aj čo sa týka definície režimov, respektíve, že do ktorých prevádzok, aké sú podmienky na vstup, tak v krátkosti predstavím tie jednotlivé režimy. Režim základ, v ňom sa nič nemenil, to je režim, kedy prevádzka nemusí kontrolovať vlastne žiadne podmienky, či očkovanie, testovanie alebo prekonanie. Režim OTP, či je zaočkovaná osoba, osoba po teste čerstvom alebo po prekonaní covidu. Tu je mierna zmena s tým, že prekonanie samotné bez očkovania bude platiť iba 90 dní, teda 3 mesiace od prekonania ochorenia. Režim OP, či je očkovaná osoba alebo osoba po prekonaní covidu, sa považuje kompletne zaočkovaná osoba, teda dvoma dávkami, v prípade Janssenu jednou dávkou, čiže to štandardný protokol očkovací, s tým, že od 1.2. sa platnosť tohto základnej očkovacej schémy skracuje na 9 mesiacov, podobne ako vo zvyšku európskych krajín. Taktiež v režime OP sú osoby po prekonaní covidu, nie staršom ako 90 dní, deti mladšie ako 12 rokov a osoby kontraindikované s tým oficiálnym potvrdením s QR kódom o takejto dočasnej alebo trvalej kontraindikácii. Zavádza sa nový režim, režim OP+, podobne ako je tomu napríklad v Nemecku, kedy v tomto režime sú osoby, ktoré spĺňajú podmienky režimu OP a zároveň buď majú booster dávku očkovania, alebo prekonali COVID, alebo majú čerstvý test. Čiže ten OP plus režim sa bude využívať v nejakých rizikovejších situáciách alebo v nejakých neesenciálnych situáciách, kde je potrebné byť o niečo prísnejší. Prejdem k tým jednotlivým opatreniam. Nie sú to všetky, ktoré sú tu vymenované. Samozrejme, tie budú podrobne zadefinované vo vyhláškach hlavného hygienika s platnosťou od budúceho týždňa. Bude v nich ale zadefinované obmedzenie prevádzkových hodín vo všetkých prevádzkach a službách medzi 5. a 22. hodinou. Hromadné podujatia sú delené podľa rizikovosti. Toto ste už zaznamenali, bolo to prijaté na vláde v pondelok, s tým, že nízkorizikové podujatia, ktoré sú také, kde sedíme na fixnom mieste s respirátorom,
nerozprávame alebo nespievame pri tom podujatí ako hostia, čiže tie opatrenie sa týka hostí hromadných podujatí, tak tam je obmedzená kapacita v režime OP buď na 100 osôb alebo 50% kapacity. Pri stredne rizikových podujatiach, pod ktoré si môžeme nejaké športové podujatia predstaviť alebo kino s konzumáciou, tak toto sú v režime OP taktiež, ale s 25% kapacitou alebo maximálne 100 osôb. A pri vysokorizikových hromadných podujatiach, kde typicky nemáme respirátor na sebe alebo sa konzumuje, pohybuje, ako sú svadby, večierky a podobne, tak tie sú v režime OP plus a maximálne 20 osôb. Športové súťaže a tréningy sú v režime OP, avšak pre mládež sú v režime OTP s tým, že majú možnosť využiť tie testy, ktoré si robí táto mládež do škôl. A sú obmedzené kapacitne na 100 športovcov. Fitness, wellness, akvaparky, kúpele sú v režime OP+, a buď kapacitne maximálne 50 osôb, alebo minimálne 15 metrov štvorcových na jedného zákazníka z tej krytej plochy. A taktiež samozrejme platí, čo na úvod som hovoril o tých otváracích hodinách. Neesenciálne obchody, služby, múzea, galérie, výstavné siene sú v režime OP s podobnými otváracími hodinami. Reštaurácie sú interiéry aj terasy v režime OP s tým, že sú iba na sedenie s obsluhou pri stole, s tým, že je povinnosť nosiť respirátor všade mimo stola a mimo konzumácie jedla. Čiže aj keď človek sedí pri stole, nekonzumuje, tak má povinnosť nosiť respirátor. V režime základ je iba okienkový predaj. Doprava je v režime OTP s tým, že v tomto režime je diaľková doprava, taktiež vleky, lanové dráhy, taxíky, a v režime základ ostáva naďalej mestská hromadná doprava a prímestská doprava. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi, aby som vás informovala, že na dnešnom rokovaní vlády bolo prijaté uznesenie, ktoré umožňuje Slovenskej republike, aby zakúpila liek Paxlovid ako inovatívnu liečbu proti ochoreniu COVID-19 na základe verejného obstarávania Európskej komisie. Spolu s kolegami na ministerstve zdravotníctva dennodenne pracujeme na tom, aby naši občania mali k dispozícii všetky formy inovatívnej liečby proti ochoreniu COVID-19. Súčasťou tohto balíčka je práve aj tento liek s názvom Paxlovid. Na základe dnes prijatého uznesenia Slovenská republika bude mať k dispozícii možno až 92 tisíc dávok tohto lieku, ktoré samozrejme môžeme nakúpiť na základe našich potrieb a na základe toho môžeme aj variovať tento finálny objem. V súčasnej dobe už na naše sklady prichádza liek s názvom Lagevrio, ktorý má rovnako podobné vlastne účinky ako spomínaný liek Paxlovid. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, Barbara Šešelaková, Teatri. Chcela by som sa opýtať aj na zamestnanie, či tam naďalej platí režim OTP a či sa bude teda testovať jedenkrát alebo dvakrát do týždňa. Áno, v zamestnaní naďalej platí režim OTP s tým, že je vlastne navrhované testovanie dvakrát do týždňa. Budú tieto testy naďalej preplácané? Testovanie v zamestnaní koordinuje rezort hospodárstva, tak poprosím sa na nich potom s tým obrátiť. Ani minister asi nie. Či bolo o tom reč? Tak pokiaľ mám informácie správne, tak režim, ktorý bol do konca roka, platí do konca januára a pri nejakom zmene je potrebná zmena legislatívy, o tom sa ešte budeme baviť, predpokladám. Zatiaľ o tom reč asi nebolo. Zatiaľ nie. Ak by ste ešte mohli povedať, ako dlho sa predpokladá, že tieto opatrenia budú platiť, pretože bežní ľudia asi nevedia, kde sme asi zhruba teraz pri tom omikrone, že kedy čakáme ten vrchol tej vlny a teda zhruba, či to môžete odhadnúť, povedzme na 2 mesiace, na 1 mesiac? Ako som v úvode hovoril,
tento variant v našich podmienkach je relatívne ťažko predvídateľný, ale vidíme z iných krajín, že priebeh tej vlny je relatívne rýchly, bavíme sa o týždňoch, s tým, že aj návrh tých opatrení je, že do maximálne 4 týždne po vrchole tej vlny, čiže je to na nejaké obdobie, povedzme 2 mesiace, približne 2 mesiace, možno niečo viac, možno menej. Potom sa očakáva návrat COVID-automatu regionálneho, alebo je ešte predčasne o tom rozprávať? Asi ešte predčasne rozprávať, je to niečo, čím sa počas vývoja tej vlny budeme zaoberať a chystať nejaký plán po vlne Omikron, že aké bude nastavenie. Samozrejme, ešte nás ten vírus môže niečím v tom procese prekvapiť, takže ešte o tom asi predčasne hovoriť. Možno posledná otázka aj na pána ministra. Ak by ste mohli vyslať nejaký signál pre zaočkovaných ľudí, ktorí sú teda v našej republike zodpovední, prečo musela prísť takémeto režimu opäť plus, keď oni sa cítia aj bezpečne zaočkovaní, prečo musia mať ako keby ešte extra obmedzenia? Režim OP plus je pre ľudí, ktorí majú booster dávku, najmä. A plus samozrejme tí, ktorí prekonali a tí s testom. Tie obmedzenia, ja nevidím pre nejaké obmedzenia, pretože vlastne pre nich budú otvorené všetky prevádzky, ktoré teda aj v tých režimoch OP plus sú otvorené, alebo teda, ktoré sú navrhované a v podstate majú prístup do všetkých prevádzok. V podstate jediné obmedzenie pre nich budú kapacity. To znamená napríklad pri wellnesse, keď tam bude maximálne, vymyslím si, 100 ľudí, tak pokiaľ bude 100 ľudí v režime OP+, tak tí ďalší sa už tam bohužiaľ nedostanú. Takže tie obmedzenia sú skôr pre tých, ktorí teda nie sú plne zaočkovaní alebo nie sú zaočkovaní vôbec. Tereková televízia, Markiza, pán minister, ja nadviažem teda na ten OP+. Rozumiem, čo hovoríte, že to je v podstate najprísnejší režim pre najrizikovejšie podujatia alebo situácie. Napriek tomu ľudia cítia istú krivdu, najmä tí, ktorí sa teraz čerstvo očkujú tie prvé dve dávky, že v podstate tú tretiu samozrejme ešte nemôžu dostať. A či to nepôsobí aj demotivačne pre tých, ktorí len rozbiehajú svoju očkovaciu schému, lebo aj tak budú musieť mať teda test. A to isté sa týka aj detí 12 až 18, nie je schválená tretia dávka. Čiže skrátka je tam ten pocit krivdy, čo by ste odkázali teda týmto ľuďom, ktorí tým pádom musia stále spĺňať ešte aj ten test? Tak ja si myslím, že očkujeme už dosť dlho na to, aby väčšina obyvateľstva mohla mať už booster dávku. My v nejakom patrení prikročiť musíme. Ten Omikron nás postihne všetkých, každý sa s ním stretne a snažíme sa jeho dopady minimalizovať. Takže bohužiaľ aj občania, ktorí teda sa zaočkovali a za to im ďakujem, tak pokiaľ nie sú plne zaočkovaní, tak budú musieť niektoré tie, ako aj samozrejme ostatní občania, a všetci mi nejako medzenia strpieť. A je nejaký vedecký dôvod, prečo ľudia čerstvo po druhej dávke nie sú považovaní za dostatočne chránení, ako keby mali aj booster? Je dokázané, že to tretie očkovanie výrazne zlepšuje ochranu pri variante Omikron, takže ten je to aj spôsob, ako odkázať občanom, že tá tretia dávka je pre ich zdravie mimoriadne dôležitá a prospešná a aby túto možnosť využili. Je vidieť, že v tej vekovej kategórii nad 60 rokov cez 75% tých ľudí, ktorí už mohli dostať tú tretiu dávku, túto možnosť už aj využili. A OP plus ešte jedna pomerne komplikovaná situácia nastáva pri ľuďoch, ktorí mali prvé dve dávky očkované v zahraničí, či už v krajinách EÚ alebo aj nie EÚ. Teraz opäť vypuklejší je problém, že im NCZD nevie sa dopracovať k uznaniu, teda, že dostali na Slovensku tú tretiu. Ako evidentne tam je problém, lebo hneď ako ste to oznámili, tak tí ľudia nám začali do médií písať, že ako sa dá teda pomôcť, aký je návod pre ľudí, ktorí mali prvé dve očkovacie dávky v zahraničí, aby im to uznalo NCZD, aby sa im to skrátka dalo do poriadku v slovenských podmienkach. Situácií, o ktorých vieme, takisto je samozrejme viac možností. Najmenší problém je s očkovaním v Európskej únii, pretože človek má v podstate COVID pas platný v Európskej únii. Pokiaľ teda pracuje v zahraničí, má tam poistenie, bolo zaočkovaný tam, tak tie údaje má. To znamená, tam nie je najmenší problém tie údaje doplniť do našich databáz. No, je to problém napríklad aj s Českom. No, pokiaľ nemá oficiálny COVID pas, tak ten problém tam je samozrejme, takže ten proces trochu dlhšie trvá.
Pracujeme na tom, je to samozrejme priorita NCZD, ktorú som teda predvčerom zadal, aby ju čím skôr vyriešili. A takisto ten problém je hlavne mimo Európskej únie, pretože tie formuláre sú rôzne z rôznych krajín a nie stále tí občania majú tie údaje kompletné. Takže pracujeme na tom tak, aby občania sa mohli dostať čím skôr k svojmu COVID pasu a mohli sa zaočkovať treťou dávkou. Na vašom ministerstve je na to určená e-mailová adresa, ale ľuďom posledné týždne odtiaľ prichádza automatická odpoveď a nikto sa ich prípadom nevenuje. Preverím to. Sr. Vireko Markýza, nadviežem na tie OP+, začnem tým, že prečo teda hovoríme o tom, že nám tu hrozí zhoršenie situácie, štvrtá vlna, my tu ale uvoľňujeme plavárne wellness, keby sme vysvetlili tú filozofiu za týmto postupom. Ako som na úvod hovoril, máme k dispozícii ako jednotlivci relatívne účinnú ochranu pred hospitalizáciou alebo pred ťažkým priebehom, v mnohých prípadoch po boostri aj pred infekciou. Na druhej strane hospodárstvo a tie jednotlivé odvetvia mimoriadne trpia. V kontexte toho variant, akým je Omikron, ktorý má mimoriadne vysoké reprodukčné číslo, je štandardnými nejakými nefarmaceutickými opatreniami takmer nemožné stlačiť toto reprodukčné číslo pod úroveň 1 a tým pádom sa iba snažíme nastaviť opatrenia tak, aby sme čo v najväčšej možnej miere zamedzili nejakým superširiteľským udalostiam. Čiže sa stretáva aj taký ten pragmatizmus toho nastavovania tých protiepidemických opatrení v situácii, kedy sa nedá úplne potlačiť ten vírus. Čo sa týka toho skracovania pre prekonavších zo 180 dní na 90 dní, neobávate sa, že to v praktickom živote prinesie problémy, keďže to začne platiť už od budúceho týždňa a mnohí možno rátali na najbližšie týždne, mesiace, že ešte sú safe v tom režime OP? Alebo to... Iba doplním, že osoba, ktorá je prekonaná, tak už po prvej dávke, ktorú obdrží napríklad tento týždeň, tak osoba prekonaná plus jedno očkovanie sa považuje za kompletné očkovanie v režime OP. Režim osoba prekonaná s dvoma dávkami už je v režime OP+. Ale teda tí, ktorí nie sú zaočkovaní, ale budú prekonavší, im sa to od budúcej stredy skráti zo 180 na 90 dní. To vplýva, povedzme, aj na chodenie do práce. Nemôže to teda vytvoriť pomerne veľké komplikácie pre mnohých ľudí? No, samozrejme, že komplikácie to vytvoriť môže, ale tak ako povedal pán Mišík, stále majú čas sa zaočkovať. Budú okamžite preradení do režimu OP, prípadne OP+. No, nestihajú to už v podstate, ak sa to dozvedia teraz v stredu a stredu to už má platiť? O týždeň to bude platiť a pokiaľ mám informácie, tak termín na očkovanie je dosť a takisto sa môžu na termín objednať, vybrať si miesto, čas a tak ďalej a tak ďalej. Takže tých možností, chcel by som aj možnosť tohto miesta obyvateľov upozorniť na to, že je možné už na stránkach NCZD alebo Corona Go si objednať miesto a čas očkovania, prípadne ho zmeniť, pokiaľ nevyhovuje. Čo stane? Špekulovalo sa aj o skracovaní karantény. Vieme, že k tomu teda nedochádza, keby sme opäť vysvetlili, prečo a kedy naopak k tomu môže dojsť. Tak to je veľmi jednoduché, ako pán Miši by asi k tomu povedal viac, ale pokiaľ budem vidieť vysoký počet prípadov a bude to ohrozovať alebo obmedzovať činnosť v niektorých sektoroch, tak k tomu samozrejme pristúpime, tak ako tomu pristúpime v iných krajinách. Zatiaľ na to z medicínskeho ani z odborného hľadiska nie je žiadny dôvod. A nie je vágne, že vysoký počet, že doteraz sme sa riadili nejakými parametrami, trošku nám chýbajú teraz, alebo možno verejnosti, že čo keď v konkrétnych situáciách? Ja si myslím, že systém je teraz nastavený tak, že opatrenia, ktoré budeme zavádzať, budú dopredu komunikované. Pri číslach, ktoré by sme teraz zverejnili a nerobilo by to výpadky v sektoroch, by bolo zbytočné skracovať karanténu. Pokiaľ uvidíme, že dochádza k výpadku či už zdravotníckych pracovníkov, iných pracovníkov, tak sa karanténa bude skracovať. Ešte sa k tomu opýtať, lockdown nám teda už nehrozí? Lockdown, pokiaľ sa nestane nič speciálne výnimočného, čo by sme ešte nevedeli v iných krajinách, tak nám nehrozí. A ešte už len posledná otázka, čo sa týka testovania dvakrát v práci, prečo teda už je to dvakrát, nie tak ako doteraz?
To je doporučenie odborníkov dvakrát v práci. Zatiaľ do konca januára bude raz. O ostatných veciach sa bude diskutovať. Ak môžem veľmi krátko, pán minister, celkom veľká diskusia vznikla okolo toho pozmeňováku pána Krajčího, ktorý si zrejme nikto veľmi nevšimol. Spôsobí to v praxi aj pre nedostatok špecialistov dosť veľký problém pri predpisovaní liekov. Ako sa toto stalo a vy ste s tým teda OK, alebo to bolo nejaké nedopatrenie a nedomyslený krok? No, nechcem to výrazne komentovať. Tú situáciu analyzujeme. Bol to poslanecký návrh, ktorý teda už sa udial v parlamente, takže situáciu riešime a budeme sa snažiť čím skôr. A s vami ho nikto nekomunikoval, alebo nechápem? Áno, samozrejme, na zdravotníckom výbore bola k tomu komunikácia, ale bol odhlasovaný a bol prijatý. Ja som sa chcela ešte Gombošova RTV spýtať. Asociácia akvaparkov a wellnessov posielala aj otvorený list vláde. Či ste vlastne vnímali, reagovali na ten list a či tento OP plus režim je možno reakcia aj na nich? Áno, tak myslím, tých listov bolo veľa, aj samozrejme počnúť športom, ďalšími organizáciami a tak ďalej, tak ďalej. Takže my sme vnímali všetky samozrejme tie podnety, ktoré prišli a samozrejme aj to bola na to reakcia, ale už skôr, už pre Vianocami bola dohoda taká, že budeme to teda púšťať tak, aby po sviatko sa spustili aj školy a postupne aj ďalšie veci, takže bolo to plánované, ale samozrejme tie listy sme vnímali. Samozrejme aj chápeme tú situáciu tých poskytovateľov týchto služieb, takže dúfam, že s týmto budú aspoň čiastočne spokojne na nejakú dobu a samozrejme potom budeme opatrenia nastavovať ďalej. Vy ste ešte v decembri informovali po rokovaní vlády ohľadom 4 zariadení, ktoré by sa na Slovensku mali nejako vytipovať, 4 miesta, kde by mali byť lôžka pre skutočne núdzové riešenie v súvislosti s príchodom omikronu. Či už ste teda uzavreli túto kapitolu a kde budú tie 4 zariadenia, ktoré by to mali byť na Slovensku? Tie zariadenia by mali byť, nie 4, bude ich pripravovaných viac, každé v jednom kraji, takže teoreticky by mali byť 8. Práve teraz tým, ktorý teda má to na starosti, to rieši, chodí po jednotlivých krajských mestách, vytipujú priestory, pripravuje sa obstarávanie na to, čo tam budeme potrebovať. Samozrejme komunikujeme so štátnymi hmotnými rezervami, ktoré veci majú. Rieši sa personál, ktorý tam bude pracovať, takže áno, táto myšlienka samozrejme, táto úloha samozrejme je plnená s tým, že my sme tam nedefinovali, že koľko ich bude. Môžu sa vypínať, zapínať podľa potreby, ale rátame s tým, že by v každom krajskom meste malo byť pripravené jedno takéto zariadenie. A koľko lôžok približne v každom zariadení? No, bude to záležať samozrejme kapacity tých jednotlivých miest, ale hovoríme rádovo o stovkách lôžok, 100, 200, 300, podľa kapacít, ktoré tam sú. Kolegyňa sa ešte venuje téme sociálni pracovníci, ktorí sú v nemocniciach a ktorí vlastne nemali zatiaľ tú odmenu za tú prácu počas covidu. Ako vlastne riešite ten status sociálneho pracovníka, ktorý pracuje v zdravotníckom zariadení? Áno, musíme sa o tom, musíme sa o tom pobaviť s pánom ministrom práce krajiny, ako ma nejakým spôsobom toto dorieši. Ja tú situáciu vnímam veľmi citlivo a chcem, aby sme aj týmto ľuďom pomohli, takže budeme sa o to veľmi intenzívne baviť s pánom ministrom. Často sa ešte objavuje aj taká kritika zo strany možno normálnych, obyčajných ľudí, že prečo vlastne človek bez očkovania s čerstvým testom nemôže mať možno lepší vstup do tých prevádzok, než očkovaný, ktorý bol očkovaný pred pol rokom. Ak by ste mohli vysvetliť, prečo predstavujú práve tí ľudia bez očkovania to najväčšie riziko, aj keď majú čerstvý test? Pri šírení omikronu sa môžete nakaziť pol hodiny po teste. Nemáte žiadnu ochranu. Test vás nechráni. Takže to je základná vec, ktorá teda je používaná systémami epidemiologickými na celom svete. Ďakujem. Pán minister, možno technické doplnenie k tej práci. Teraz OTP režim práci ste povedali, že do konca januára to bude jednorazov. V tom materiáli je to ale dvakrát týždenne od 19. Čiže čo vlastne platí? Ten plán bol, alebo to uznesenie je podľa doporučenia odborníkov, ale samozrejme pán minister hospodárstva o tom vie s tým, že čaká sa ešte aj na konkrétne vyhlášky úradu verejného zdravotníctva, takže tam to je presne zadefinované. Ďakujem veľmi pekne. Pre ďalší pracovný program pána ministra posledná otázka, denník Pravda, nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa teda spýtal, keď mám jednu otázku, prečo nefunguje sekvenácia na omikron? Máme 54 prípadov.
týždenne sekvenovaných asi 1200 vzoriek, máme 54 prípadov. Takže zatiaľ ten omikron to až také veľké množstve nie je. Týždenne sa sekvenuje okolo 1200 vzoriek, máme 54 prípadov. Našťastie. Keď už mám priestor, tak by som sa rýchlo ešte opýtal na tým Paxlovid, distribúcia liekov, ako bude prebiehať, tam má byť tých 96 tisíc, že či to pôjde do tých 8 centier núdzových zariadení, alebo to pôjde do DSS-iek, alebo ako sa to vlastne dostane k pacientovi. Tá distribúcia bude rôznymi kanálmi, tak ako je teraz pri tom lieke Molnupiravir, o ktorom bola reč, to znamená Legevrio. Už je distribuovaný jak do lekární, tak do nemocníc a bude distribuované do tých centier, ktoré teda v prípade potreby vzniknú. Takže štandardná distribúcia cez viacero kanálov. A posledná otázka, to je tak k tomu pripravovanej tej sieti primárnej starostlivosti, teda k ambulantnej, tam sa spomína dojazd do 20 minút, ale je to autom. Chcem sa spýtať, že prečo autom, lebo nie každý má auto, prečo sa ráta s tým 25 minútovým dojazdom? Tak tam sa ráta aj mestská hromadná doprava, niektoré ďalšie spôsoby, to znamená dojazd po ceste. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň, dovidenia.